tej najsledovanejšej showbiznisovej relácii Smotanka. Pekný štvrtkový večer. Tento týždeň nás zasiahla tragická smrť milujúcej matky a manželky nášho pána ministra Karenina, Anny Kareninovej. Dnes sa konečne dozviete, ako to naozaj bolo s Aninou smrťou. Z tajných zdrojov sa nám podarilo získať exkluzívne zábery z jej apartmánu. O tom, že to Anna nemala ľahké, svedčili aj problémy s rozvodom, ktorého súdne konanie nie je až dodnes uzatvorené. Vraví sa, že pán minister nechcel o rozvode ani počuť. Že pán minister si chcel zachovať diplomatické meno, alebo práve kvôli novému vzťahu, ktorý v krátkom čase Anna nadviazala s Alexejom Vronským, je otázne. Každopádne sa jej nepodarilo na verejnosti tento vzťah utajiť. Najspoľahlivejšie zdroje poskytli informácie, že Annu našla údajne jej upratovačka v sprche v stave, ktorý bol nezlúčiteľný so životom. Ani privolaná záchranka jej už nevedela pomôcť. Súdna pitva potvrdila, že Anna mala 2,31 promile alkoholu v krvi a podrobnejšia pitva preukázala prítomnosť heroínu, čo bolo zrejme hlavnou príčinou smrti. Anna Kareninová zomrela následkom použitia tvrdých drog a s tým zmiešala aj alkohol. Presne pred rokom sme s ňou robili rozhovor na plese v opere, kde jej to naozaj svedčilo, po ktorom v krátkom čase potvrdila svoj vzťah na verejnosti so Stepanom Vronským, s ktorým má dnes už 3-mesačnú dcérku Aňušku. V najbližších chvíľach sa spoločne pozrieme na honosný ples v opere. Organizátormi sa už 5. rok stali členovia Smotánky, a po prvýkrát sa významné osobnosti stretli na plese v Bratislave. Iba u nás uvidíte veľa krásnych, nastajlovaných osobností. Ukážeme vám, ako sa v historickej budove Slovenského národného divadla bavili ostro sledované osobnosti. A určite nepremeškajte záver plesu, kde budete informovaní, akí modní návrhári sú teraz v kurze. Takže Anna, vidím, že sa dneska super bavíte. Môžem sa spýtať, kto vám navrhoval dnešný outfit? Som celá oblečená v značke Louis Vuitton, ďalej tu máme nejakého Versaceho, ďalej Gucci. Oni známe modní návrhári. A môžem sa spýtať, s kým tak najčastejšie trávite dnešný večer? Dnešný večer som plánovala stráviť s priateľmi, ale stretla som tu môjho priateľa Alexička, s ktorým sme sa zblížili istým spôsobom. Takže vám prajem ešte príjemný večer. Ďakujem za rozhovor. O tom, že sa večer skvele zabavili, nie je pochýb. Svedčia o tom aj fotky na sociálnych sieťach. Honosný ples si nenechali újsť ani Katarína Ščerbacká a Alexej Vronský, ktorý sa ale neskôr oddával tancu s Annou. Takže keď na začiatku plesu som vás privítala s vašim partnerom, ak sa s ním spýtať, kde sa práve teraz nachádza a s kým trávite dnešný večer. K tomuto by som sa teraz s nimi chcela vyjadrovať.
Priemyselná kamera z tajných zdrojov zachytila Alexeja Oblonského, ako zahýba svojej vernej manželke Dolly. No Alexej, Dolly sa veru tejto správe určite nepotešila. I keď na charitatívnej párty vyzerali šťastne a zamilovanie, skutočnosť je však iná. Tak náš vzťah je úplne skvelý. Ja som takého chlapa vždycky hľadala. Tento polrok najlepším hodnotení odevov obstáli dvaja ľudia. V prvom rade Alexej Vronsky, ktorý zvolil perfektnú kombináciu saka s riflami. Preto mu právom patrí známka 1. Druhú som dostala ja. Preto dámy, zapamätajte si. Jednoduchou kombináciou hnedej a čiernej nemáte čo pokaziť. Známku 2 má Anna Karenina, ktorá zvolila veľmi zaujímavú elegantnú kombináciu. Menšie mínus má len za opasok. Kitty to úplne dobabrala ponožkami a nevkusnými topánkami. Ale vraví sa, pohodlnosť nadovšetko. Známku 4 zdieľa spoločne s Dolly, ktorej kombinácia strieborných šiat a zelenej vestičky je čistým prepadákom. Novú módu z Paríža nám prišla ukázať známa herečka Valerie, no my ju hodnotíme na 3. Šaty sú perfektné, ale štýlovejší druh topánok by nezaškodil. Preto vás upozorňujeme. Dávajte si na nás pozor, sme na každom kroku. Na záver nášho programu vám chcem poďakovať za vysokú sledovanosť a prajeme úprimnú sústrasť celej rodine Anny Kareniny. Vidíme sa o pol roka.